Co to stálo. A ešte som dostala aj vypičované. No tak trošičku sme sa na tom povadili. Aký je to pocit mať doma kráľovnú tanečného parketu? Všetko sa za chvíľu dozviete, ale poďme pekne od začiatku. Dnes má Peťo v kalendári zaznačený na tý deň a ideme sa fotiť. S týmto štečekom nám idú urobiť pehy. A že ty si videla už moje vlogy? Ešte nie. Tak to je veľká chyba. Vyzerá to super. Náš model doniesol kavičky. Yeah. Som hardý na svete. V tomto momente som zachytila, že sa niečo deje a že Peťo nie je stotožnený s modelkovským účesom. Ešte chvíľu sme sa ho všetky snažili presvedčiť, že to bude na fotkách super, ale najdôležitejšie je, aby sa cítil dobre. Nastal bod zlomu a išiel si to celé upraviť podľa seba. Skvelý tip do vlogu, ako sa viaže šatka. Ak si chcete spraviť takúto šatku, potrebujete minimálne 2 ľudí. Takže... It's not just like that. Siže nádherný. Tu vidíte chlapca, ktorý bol nespokojný s kaderníckou prácou a teraz je nespokojný so stylistickou prácou. Tu už modelkujeme o 106, tie fotky sú podľa mňa neuveriteľné, chod si ich pozrieť na môj Instagram a ja ďakujem celému týmu, ktorý sa do toho zapojil s nami. Život je rovnováha. Nemôže byť všetko len pozitívne. Dobré ráno, YouTube. Ale ešte sa mi s vami nechce rozprávať. Ja tu mám ešte otlačený vankúš, neviem sa toho zbaviť. Aspoň bude vidieť, že je skoro ráno. Dnes som prijala pozvanie do Telerána, preto také neobvyklé skoré vstávanie. Ešte nie som rozohriatá, aj hlas mám ešte chraplavý, takže si musím spraviť nejaké hlasové cvičenia jazykolami. Robila som bez pip si spia a koleso, okleslo si sa. A pozerala som si práve na internete, aké iné slovenské jazykolami existujú a môžeme si ich vyskúšať. V našej peci myši pištia, v našej peci psík spí. V našej peci myši pištia, v našej peci psík spí. Možno som nadaná, možno som práve prišla na svoj talent. Poďme ďalej. Juro neruj Jura. Juro neruj Jura. Juro neruj Ruja. Pochopila som, že posledné slovo som povedala zle, ale ja neviem ani, čo to znamená. Akože tie jazykolami by mali mať nejaký meaning. Ale čo znamená Juro neruj Jura? Čo je neruj? To mi napíšte do komentára. Išiel pštrosov, pštrosicou a pštrošičatkami pštrocov ulicou. Ach ja, tak nič, zase nemám žiadny talent. Fuck. Vyzvala som Petra ako profesionálneho moderátora, nech sa potrápi. Môj zostrih už som dala do vlogu, tak tam pridám aj tvoj. Šašo vešia o sušku. Šašo vešia o sušku. To je ťažké. Šašo vešia o šišku. No, my sa doma proste takto zabávame. Kašľať na to, poďme do Markízy. Túto budovu si pamätám z detstva, pretože vždy som z Košíc pozerala Markizácky deň otvorených dverí a tu boli všetky zábavné aktivity pre deti. Tu som chcela byť ako dieťa. Som tu ako veľkačka. Nachádzam sa v Markizáckej maskérni. Aj keď som sa doma pripravila, tak som si nenechala ujsť príležitosť nechať sa trošku upraviť. To už som ja. Áno. Nachádzam sa v štúdiu. Najviac ma zaujalo jedlo za mnou. Tak za malý moment začíname. Môžete si to potom pozrieť na Markíze. Je tu dobrá nálada. Tak užívam, aby som to nepokazila. Budeme sledovať na sociálnych sieťach, tešíme sa na to, všetko, čo teda určite dajte vlastne na YouTube. Aj vy budete vo vlogu, tam točím všetko. A my sa tešíme, že si našla čas, prišla sem takto skoro ráno. Dneska sa teším, že som bola s vami, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Ja som prišla domov a dnes nás čaká ešte druhý rozhovor v Refresheri, tak ja by som si zmenila look. Ja som prišla si po profesionálnu pomoc, lebo som bola minulý týždeň na Skin Lustri a ostali mi modrinky, ktoré nikdy nemávam. Ja nechápam, ako je to možné, že vyzerám ako dobytá. Takže prišla som za Liankou, nech ma dá dokopy, lebo ráno do markizáckého rozhovoru som sa to snažila zakryť sama a bolo to vidieť, tak prišla som si nechať poradiť.
Môj starý otec hovorieval, že ženy nie sú pekné a škaredé, ale upravené a neupravené. Tak ja som sa prišla nechať upraviť. Včera som bola na fotení bez make-upu, ráno som si ho robila sama a po obede mám takýto full glam. No a to ešte neviete, že tu sa točí aj vlog. Takže tento rozhovor... Všetko sa tu deje. Ideme postupne, takže začíname beauty tiktoky. Ideme na to. No je Nati Kearney a idem vám ukázať obsah mojej kabelky. Obľúbená youtuberka? Nati Kearney predsa. Jasné, síce vydala zatiaľ iba 2 vlogy. Nie, už 3. Jeden bol z Coachelly, druhý bol z... Havaja. A tretí bol o tom, že som havarovala auto. Všetky si pozrite. Tak 4. bez refresheru. Je to tak? Pozrite, som si kúpil. To už môžeme aj ukázať do vlogu? Je to presne podľa tvojho vkusu. Keby som to videla, tak ti to kúpim ja. Je to veľkosť S na 7 až 9 rokov dievča, ale napratal som sa do toho. Budem to mať do jednej spolupráce, ktorú som si vymyslela. Konečne sa zahrám na morskú prípadnú. Emma, Clio a Ricky. Áno, stačí pridať vodu. A tento záber ťa nemôže viac vystihovať, lebo tam máš ešte obrovský popcornovač v pozadí. A kôpku toaleťákov, to málo kto vie. Počkej, mám to v zábere. No povedz o týchto aleťákoch. Že to málo kto vie, ale ja keď som bol malý, tak som na všetky svoje sviatky prosil svoje staré mamy, rodičov a priateľov, aby mi kúpili toaletný papier a ten som si potom takto trhal na takéto tieto kocečky a robil som si z toho komíniky a tie som mal v skrini odložené. A jediné, čo som chcel, bolo viac a viac toaletného papieru. Fascinujúce. Je niečo satisfying na tom, jak sa to proste dá vystavať do kocečky. A proste predstav si, že toto ti robí syn, 10-ročný, a ty si také, že to si bude v pohode. Si výnimočný, to sa nedá poprieť. No. Jak málo ti stačí. To je si láska v tomto najväčšia inšpirácia, že tebe stačia také drobnosti k tomu, aby ty si bol šťastný a spokojný. To a hodinky Patek Filip. A ešte mám veľkú radosť z našich fotiek. A Peťo sa zo začiatku bál, že to nebude dobré. A teraz sme už videli a je to lepšie, ako Peťo čakal. A akože ja som čakal absolútnu katastrofu, takže sa si nedávajte laťku úplne vysoko. Sú tam fotky, kde mám účes jak nejaký bolševický farár. Je to pravda, akože proste neviem kto si vymyslel, že proste toto bude môj style, ale očividne nebol. No sme to našťastie zachránili. Ty si to zachránil, dobre, že sa za seba postavil, lebo neviem ako vy, ale ja to mám v sebe, že aj keď mi nechtárka urobí zle nechty, tak ja nepoviem a neceknem a Peťovi, keď sa niečo nepáči, on sa vie zastať sám seba a upraviť to v sekunde, aby to bolo tak, aby sa on cítil dobre. A pre mňa to je veľmi dôležité, lebo ak by to nepovedal, čo by som ja spravila, tak by som potom prišla domov, aby som bola taká, že celé to fotenie nechcem nikdy zverejniť, že by som napísala tým ľuďom, že nemôže to ísť zvonku. A Peťo to celé zachránil na mieste. No zachrániť je silné slovo. Zachránil si účes, aby si sa cítil dobre. Nie? Pol hodinu sme sfotili s tým účesom, zase nie je to tak, že by som bol taký, že oj, nie, robíme to inak. A na obhajobu vizážistiek ten účes bol taký modelkovský a podľa mňa veľmi pekný. Mne sa Peťo aj páčil, len na to nie je zvyknutý. Tak som mala chvíľu nervy na ňo, ale potom som rada, že aj ty si spokojný a ja som spokojná. Či? To ešte uvidíme. Neviem, čo by som ešte povedala. Ja mám aj vtipný ten záber s tými vlasmi, čo tam sú jak medúza. Tieto? Tak to je realita. Do rozhovoru som chcela byť pekná a toto mi dodalo 2 štipčeky sebavedomia. Nepredávajú také, že aj 2 cm sebavedomia. Láska, ty nepotrebuješ. Komentujte, lajkujte, zdieľajte. Ďakujem. Je nedeľa. Som neskutočne unavená. Dnes je finále Let's Dance. A ja sa snažím pozbierať. A poviem vám úprimne, že už sa mi nechce vôbec chystať. Tak ako tie Kardashianky točia roky svoju reality show a sú každý deň dokonalé. Upravené, make-up, vlasy, to je teda 2 hodiny. Ja tomu nerozumiem.
Vieš, ako sa teraz podobám? No úplne Berenika z Rúže pre nevetky, len čiernom. Nie. A I love it, až niečo veľmi krásne, to mal byť kompliment. My už sa nachádzame na parkete a keďže som sem prišla skôr, tak vidím, ako sú usadené celebrity. Ak by som chcela vedľa seba posadiť Daru Rollins, tak vezmem jej menovku a usadím ju vedľa seba, aj to je varianta. Na tých sociálnych sieťach všetci vyzeráme dokonalo, ale v backstage si proste všetky držíme sukne, kabelky, celý svoj život. Sme zmetení, lebo stále sa tu niečo deje. Práve nás vyhodili z parketu, lebo už chystajú pre tanečníkov, čo rešpektujeme, takže sa posúvame ďalej. Tu je zákulisie, čokoľvek by sme stiskli, tak show nemôže ďalej pokračovať. Teraz sme na takom medziposchodí v Inchebe, kde sa nachádzajú šatne. Tu nás sú piaristi, tanečníci a tak ďalej. Dole sú maskéri, vlasoví, stylisti na oblečenie, takže všetko sa nachádza v týchto dvoch uličkách. Asi je to posledný krát v tomto roku, čo stojím na tomto modrom koberci. Bude mi chýbať, možno ho zaradiť do nášho interiéru, aby som sa cítila takto prestížne. Pred začatím showky sme sa ešte spoločne pofotili. Toto je náš influencerský tím, chýba nám tam Kika a toto je celý marketingový tím, ktorý mal na starosti Let's Dance. Užili sme si celú showku, ak si ju nevidela, choď si to kúknuť na Vojo a toto je moja šťastná emócia večera. Nepripustila žiadnu inú alternatívu. Aký je to pocit mať doma kráľovnú tanečného parketu? Pocit je to veľké uvoľnenie, lebo bolo to naozaj náročné. A som veľmi rád, že budeme mať znova viac času na to, aby sme teda trávili spolu, lebo počas toho lezenstva. Čiže z môjho pohľadu je to také, že veľmi sa teším z toho víťazstva, že Dominika konečne niečo vyhrala. Adam, ona vyhrala v živote najmä teba, ona klamala, že nič nevyhrala. To ťažko posúdim ja, ale... Tak ja som posúdila. Čaute, odoberajte, lajkujte, zdieľajte.